oheň. Druhá vec, oheň máme, veľmi dôležité je táto pambisa. A keďže budeme flambovať palacinky, tak potrebujeme palacinky. Všetko to budeme robiť na takej karamelovej omáčke, takže potrebujeme cukor, potrebujeme maslo, potrebujeme pomarančový džús, potrebujeme limetkovú šťavu, čerstvý pomaranč, nakrájaný, očistený od čupky, polovičku pomaranča, a to vám ukážem, že je taká fintička, že prečo potrebujem takúto práve polovičku. No a budeme to musieť niečím zapáliť. Tak dovolte, aby som vám Grand Marnier predstavil. Je to francúzsky likér, ktorý sa skladá z koniaku a pomarančového likéru. Má to 40%, výborne horí a má výbornú chuť. Super. Takže ja som na schvál zapálil už, aby sa nám rozohriala panvička. Prezrate mi prosím vás, máte rád sladké? Veľmi. Takže štandardne dávame 1, 2, 3, 4, ale pre vás dáme 5. Nech sa páči. Kúzlo je v tom, že si potrebujeme to všetko takto zarovnať, aby sa nám to rovnomerne začalo topiť, čo sa už pomaličky začína diať, takže ja nebudem zaháľať. A ešte som zabudol takú jednu dôležitú vec, to je prekladací príbor, keď to máte takto. Začína sa nám pekne kraj, výborne sa nám topiť, ale ešte potrebujem, aby to začalo. Dôležité je odhadnúť ten správny moment. Si to takto posuniem, lebo vidím, že na jednej strane sa mi to už deje, na jednej strane vôbec. Super. Super. A teraz prichádza to tajomstvo polovičného pomaranča, že si takto napichnem. A takýmto spôsobom tu začnem rozpierať pekne a miešať spolu s tým cukrom, pretože keď sme kúpili tento vozíček a začali sme flambovať, sme začali takto rozpierať masielko pekne do tohto karamelu a teraz vylejeme takto pomarančový džús a všetok ten karamel, ktorý sa nám vytvoril, takýmto spôsobom sme krúžili len lyžičkou, tak nám na tej lyžičke zostalo. Tak sme začali pátrať vlastne, že čo a ako, pozreli sme si nejaké videjká a prišli sme na to, že vo veľa tých videách práve používajú ovocie na to, aby karamel zostával pekne, aby sa pekne uvoľnil do toho pomarančového džúsu, aby sa to všetko tak krásne zmiešalo a nezostávalo potom prilepené na tej lyžici. Tak my sme zvolili takto pomaranč, keďže je to všetko na takej pomarančovej báze. Super. Trošku sa mi prichytilo na tejto strane, tak ja to sa pokúsim oddeliť. Výborne. No. Podarí sa. No. To je presne ten prípad, áno. Podarilo sa. Tak toto môžem pekne zase spraviť dovnútra. Aby to nebolo úplne také super sladké, tak na to potrebujeme vlastne kúsok tejto limetkovej šťavy. Perfiš. Super. No. Tak, pomaranč. Siahnem a zoberiem si už teraz ten načistený. Takto. V tomto základe, ktorý som si vytvoril, tak ho pekne takto poprelievam, zohriem ho. Nebudem ho v tom variť, iba ohrievať. Dám si ho na jeden kraj. Presne vytvorím si takto prekladací príbor.
palacinku. Takýmto spôsobom si krásne otvorím, natočím, pekne poprelievam